Počujem. Toto je dušenka, ale že Haló. bude z pláže fotka. Spoločný foto, fundil. Máme sépiu. Krásne. Áno, ja som to sépiu. Žalude sú jedlé, či bukvice sú jedlé? Podľa toho, ktorý žaluď. Akú má grivianu? Daj si fajn. Skús aká dobrá. Ty si ako drbúda. Ja to nebudeš ani ty. To len takto nehrá. Starostovi daj, nechceš A povinno, že by sme mali vyhrať a vtedy? Daj mu. Troška si daj. Dobre. Dobre, však. Ja nemám svoje. Mirka, čau. Mirka, čau. Čau. Dobré ráno, Míňo. Už si vstal? Doklad, že Zdeno telefonuje domov. Funguje tá telekomunikácia. Detailný záber komu? Máš. No. Na vleku, čo robíš se mnou? Kde havonie víno, kde predávajú. Majo, čo to tam máš za salámu? Všetko vidíš, aj to, čo nemáš. Včera sme zabíjali. A čo, muchy? Mačka mi behla pod auto. A veď oni iba muchy doma zabíjajú. Tváriš ako mladá. No! Mám povedať? No povedz! Mám povedať? No povedz! Do bohatej rodiny sa tlačí. Staromocov, ako si ty? No! A ešte si na haveci tiež fúzatý a šedivý a čože už chceš? No! Vieš, Jano, čo je najsmiešnejšie na starej materi? Janko a potom priamo A do on ešte mobilu. není starý. Áno, Bože, Dominik, aj na Facebook. Ešte len bude. ešte bude mať, ale čo nie je starý otec? Ešte si nie je starý otec. Ale kdeže Dominik čaká? A kto? Jeho žena. Žena je, čaká, nie Dominik. Peťo ešte nevie, ale už dlho čakajú. A čo čakajú, Mirka? Ty vieš? Psíka majú, vieš? Psíka majú.
bani ešte máme jednu takú menšiu. Naši mladí odišli, medzi nimi aj náš Jožo. A tak to je nás stále a stále menej a menej. Bolo nás okolo 1200 a teraz sme došli asi na takých 700-800. Presne nimi nevieme. Slovákov. Ako som hovoril, bola tu banická oblasť, žiaľ sa bane zatvorili a teraz je to tak, ako je. Obyvateľstvo nemá miesto, kde robiť. Sme tu my učiteľa, zo pár firiem, takých menších firiem, ktorí zamestnávajú ľudí, zvyšní sú dochodcovia alebo podobne. Ako hovorím, tí mladší odišli veľká časť na Slovensko, Čechy alebo do iných štátov. Ja som... mal som sa predstaviť od začiatku. To robím ja, to je Alexander Mlináčik sa volá, skončil vysokú školu v Banskej Bystrici a momentálne je predseda miestnej organizácie Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku a zároveň je školský inšpektor. Tak asi toľko. Od neho sme dostali pozvánku. Slováci, ktorí žijeme tu na Rumunsku, máme takú organizáciu spolu Čechmi. Ja viem, Slovensko a Česko sa rozdelilo, ale vtedy, keď sa zakladal náš spolok, to bolo v 90. vtedy ešte boli aj Slováci a Česi spolu. Ale keďže nás malo, tak my sme ostali spolu aj ďalej. Pretože potom máme nárok na jedného deputáta v parlamente, poslanca, ako pre nás Slovákov a Čechov. No a zároveň pomocou tejto organizácie môžeme konať tak, ako aj zajtra, kde naše víno bránia rôzne akcie, ktoré sa financujú cez Demokratický zväz Slovákov a Čechov v Rumunsku. Nachádzame sa teraz tu na strednej škole, ešte to som zabudol pripomenúť, je to druhá stredná škola v Rumunsku, podáva s vyučovacím jazykom slovenským. Jedna je v Nadlaku, takže v tomto okolí sme my tu na Vodnoši. A predochodia k nám, ako ste videli, ako som povedal, žiaci z okolitých slovenských dedín. Vo vzdialenosti asi aj 80, možno 90 km. No, tak skrátka, toto sme my, uvidíte dedinu. Momentálne je tu zhruba okolo 300 žiakov. 320 a niečo. Teraz nechcem presne neviem povedať, tak je približne. Všetko slovenských žnácií. Že treba dať víno, ale my sme povedali, že to 2 deci. A ja tam 300. To bola dobrá polievka, to by sme boli kedy. Čo si nás nezavolala? Ale si mala doniesť do flašenej. Že tu si tam trošku, daj si tam víno. Podaj mi na liter vína. Takto.
Tak. Hýbajte s tými foťákmi! Ja sa tak nadfotím. Igor! Dobre. A to si hluchý. Ale čukaj, Ešte ukážeme. ale to musí ísť dolu. Hýbaj chytro. Hýbaj chytro, máš robotu tu. Poď sem, ja ti krajsím zaviažem. Poď sem. Ja ti kravatu zaviažem. Poď. Hej, poď. Hýbaj chytro, máš robotu tu. Tak to odkedy ho hlavame, aha. Sem mi ho hýbaj, mi ho napraviš. Aha, pozri, či je schopný. Poupravuj ho, Igor. Ponapravaj ho troška. Uprav ho. Ale daj mu skoku, lebo mu bradu treba zabiť. Oči mu zatlač. Skúšam mu. Môže byť. To takými rukami ma chytal. Čo? Sme ho rovno zo záchodu vyťahli. Nevadí, mŕtvole, to už nevadí. Že tam troška hovna. Troška hovna. Ja sľubujem vám, hory verné, vernosť po celý čas. Keď v tej ďalekej cudzine ja v srdci vás budem mať, aj keď ma odsud zavolá do diaľky za chlebom,
Ja ustávam vždy a všade, verná im tichotár môj. Slovenská rodná dedina, pod horami, si môjmu srdcu jediná, domov drahý, ty zvolal mojim životom celočný čas. I bez teba šťastie nenájdem, ja vrátim sa zás. I bez teba šťastie nenájdem, ja vrátim sa zás. Dosť pozná z nás Slovensku tisíckrát, Slovensko moje, moja rodná vlast. Kto pozná z nás Slovensko tisíckrát, Slovensko naše, naša rodná vlast. Máko v rytí, ja som kľúčku hľadal. Pánkovi sa otočí, nech vás odfotí. Počkaj, ja musím tieto slečny zabrať, aby sme ich na Slovensko doviezli. Malý huba, veľký huba. Vydali si sa zle pozrel znova. Východ teraz nie. A my, že ti čo, brucho zakrýva? Takú, keď som stiahol a pustil som sa do boku. Točíš alebo kameruješ? Aj ty mňa. To môj milený. Hej, si maj náš vyzerá. Lepšia. No, iba mi to ukázíš, zase skoro do hlavu. Ale ja som ho nevidel. Iba už nejde, Terka, Janko, sem sa. Mám. Počúvajte, ale mám taký návrh. Poďme tých poslancov pozrieť, čo to za žranicu majú. To je svetlášť. To naše distribúcie. Bol som to tam pozrieť. Jurko, pustie to dievčatá. Preto si s nami. Pozor, nedrvnite. Jurko, poď. Nepustím. Keď ju mám tu po ruke, čo? Zase budeš hrať. Dušan, ako náhle prekročíme slovenskú maďarskú hranicu. Počúvaj, Dušan, predstav so sestrou fotku. Moja milá, zadriemala ja som spál. Moja milá, zadriemala ja som. Mám ja jednu zahradvočku, mám ja jednu zahradvočku, paráda, paráda, do nej sejem rozmajrinček, mám ja jednu zahradvočku, paráda, paráda, do nej sejem rozmajrinček, činečár vyjara. Rozmajrinček drobný schodí, rozmajrinček drobný schodí, paráda, paráda, moja milá za mnou chodí, činečár vyjara. Rozmajrinček drobný schodí, paráda, paráda, moja milá za mnou chodí, činečár vyjara. Pošla za mnou do maštale, pošla za mnou do maštale, paráda, paráda, medzi 4 koní.
Koniečne sa polátali, paráda, paráda, moju milú pošľapali, dievčári jara. Koniečne sa polátali, paráda, paráda, moju milú pošľapali, dievčári jara. Či si dala, či nedala, koniečka výsečky, ťuhaj dala 4 obálečky, ťuhaj dala 4 obálečky. Či si dala, či nedala, koniečko výhosta, ťuhaj dala, šuhaj to neboj sa, ťuhaj dala, šuhaj to neboj sa. Či si dala, či nedala, koniečko výsečka, ťuhaj dala, ako mladá žena, ťuhaj dala, ako mladá žena. Veru mi zahrajte, akú si rozkážem, ak mi nezahráte, veru vás vyhádžem. Ak mi nezahráte, veru vás vyhádžem. My dve kamarátky hrabenia my máme, ani ja, ani ty frajera nemáme. Ani ja, ani ty frajera nemáme. Budeme sa modliť svatiemu obrazu, a Boh nám požehná frajerov odrazu. A Boh nám požehná frajerov odrazu. Jano, Jano, čo ju robil? Keď ja včera Juka dobil, urobil si z dievčenu, dušu vedu zatečenú. Urobil si z dievčenu, dušu vedu zatečenú. Tá starejšia pekná žena, bielom čepci zatečená, bielom čepci mačička von. Každý si požmúka za ňou, bielom čepci mačička von. Každý si požmúka za ňou, bielom čepci mačička von. Každý si požmúka za ňou. Joj, vyšli chlapci, vyšli na vrch na polanu, veď sa zhovárajú. Joj, v keru pôjdu stranu, v keru pôjdu stranu. Joj, jedni šli na detu, druhý kolo hronátý, tretí šli. Joj, tá Hordo Liptová, tá Hordo